Inteligentné hodinky Xiaomi Watch ponúknú športové režimy, notifikácie, volanie cez Bluetooth a 0,7 palca veľký displej. Osobné štatistiky z vašich aktivít vás budú motivovať a monitorovanie spánku ponúka prehľad o dĺžke spánkových fáz. Displej hodiniek Xiaomi je dotykový. Hodinky majú remienok z TPU, ktorý je ľahký a umývateľný. Hodinky môžete ovládať ako telefón pomocou dvoch štýlov menu. Vďaka mikrofónu a reproduktoru umožňuje uskutočňovať hovory a vytáčať čísla cez Bluetooth. Samozrejmosťou je prijímanie oznámení zo sociálnych sietí. Batéria s výdržou 210 mAh vydrží 30 dní v pohotovostnom režime a 6 dní v plnej prevádzke. V nastaveniach hodiniek alebo v aplikácii si môžete vybrať nový dizajn ciferníka vrátane vlastných fotografií. Z Alza Plus si teraz môžete nechať bezplatne doručiť výrobok do ktorejkoľvek z našich predajní. V prípade menších balíkov môžete využiť ktorýkoľvek Alza Box vo vašom okolí. Okrem toho má nakupovanie na Alze niekoľko výhod. Ponúkame širokú sieť Alza Boxov po celom Slovensku, doručujeme aj cez víkendy a akceptujeme rôzne spôsoby platby vrátane kryptomien. Zákaznícka linka je k dispozícii 24 hodín denne. Nájdete u nás podrobné informácie a používateľské recenzie k našim produktom.